Knight Rider, a shadowy flight into the dangerous world of a man who does not exist. In the world of criminals. I'm Poldecak. I'm Kofola. Citronova. Dvojka. Garda. Počúvaj, jak si môžeš srngať s okuliarmi, ktoré nie sú na očach? Promiň môj omyl. On je úplne sprostý, čet. On je úplne sprostý. Omyles. Ein Auto. Ein Computer. Ein Mann, ty. Ein Mann! Ja. Čo napísal? Rád svoj brácho. Dobre, dobre. Gumi Arabicum. Stefanos. Strieľaj už. Halo. Zaspal. Ospravedlňujeme sa za tento výpadok vo vysielaní. Najväčší vtip na svete. Moja výplata. To je také smiešne, ak je to také kruté, no. Úplne som si cikol, no. Cikol si si. Ein Auto. Ein Mann. Ein Computer. Nehúkaj, však si susedkami prívidel. Ein Mann. Nehúkaj, však si susedkami. Však ja som úplne potichu. Suseda. Okej, rebrík. Čo tu to máš? Turbobus. Čiže, vy máte radšej môj brat ako mňa? Áno! To by som sa nepýtal takéto zásky, lebo... Nemusíš byť spokojný s odpovedou. Chod do lava. Chod do lava, lebo havarujeme. ICS taká, thank you very much for follow. We love you too. Tak to, ako to ti hovoríš? Že? Díky za one. Ten, tak, však vieš. Prečo máme také malé hlavy? No? Ja, vieš, čo je to z Padol nám streamer. Katerino, streamer netrafil na stoličku. Ja si tu rekordu. Jeeee! Som tu! Ja už ho vím! Ein Mann! Oh no, don't get lucky. Don't get lucky. Ide aj hudba? Áno, si to nemačuješ, škoda, že si a ty karbanátky, škoda, že si deda. There's only one power. Me! Poďme jazdiť v aute. And I'm here! I'm here! There's this mouse, telephone, everything. Alcohol, everything. Doesn't matter! No disrespect! I'm the face of the Twitch in Czechoslovakia. You don't understand? I'm here. Poznáte Banetu a Nášovu? Čet, ja sa vám zvykladá. Poznáte Banetu a Nášovu? Jak sa volá tá, jak prišla? Ta čo má tú malú vagínu? Tam som ešte nebil. Ešte som neopaťoval. Baneta Nášová. Čiže. Počkaj. Poznajú, vidíš to? To sú.
Aris Dekpa. Aris... Avamo mu ko voli prostitutki! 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 Prostitutki bi liba amatari! To champion the cause of the innocent, the helpless, the powerless, in a world of criminals who operate above the law.